deti. Som s vami, aby som vám povedala, že vás milujem a povzbudzujem vás k modlitbe, pretože Satan je silný a každým dňom je jeho sila väčšia skrze tých, ktorí si vybrali smrť a nenávisť. Vy, deti moje, buďte modlitbou a mojimi vystretými rukami lásky pre všetkých tých, ktorí sú v tme a hľadajú svetlo nášho Boha. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ahojte, deti! Panna Mária nás v poslednom posolstve pozvala, aby sme hľadali svetlo nášho Boha. Budeme ho nájsť. Náš Boh na nás čaká v modlitbe, čaká nás v prírode, lebo On ju stvoril, čaká nás v umení, krása nám o ňom hovorí. Kde sa skrýva? Skrýva sa v ľuďoch, v Božom slove, v dobrých skutkoch a dokonca aj v našom srdci. Na tom ty? Áno, tam má svoju kaplnku a čaká na nás. Prihovára sa nám v našom srdci cez pekné veci, ktoré vidíme, ale prihovára sa nám aj cez našich rodičov a ľudí, ktorí sa o nás starajú. Chce sa s nami kamarátiť a chce byť aj s našimi kamarátmi. Aj keď prídem s kamarátmi na svätú omšu, aj tam ho môžem nájsť? A tam ho môžem nájsť? Áno, čaká nás na svätej omši či pri adorácii. Panna Mária, prosíme ťa. Pomôž nám nájsť ho vo všetkom, čo vidíme. Pomôž nám duchovne rásť a nájsť ho aj vo svojom srdci, aby sme ho prinášali iným. Amen.